Vítajte pri mojom ďalšom vlogu zo Santorini, vlogu číslo 2. Tentokrát som už vyprevadila dievčatá na letisko z nášho úžasného retreatu. No ja pokračujem s manželom. Zostávame na Santorini ešte ďalšie 3 noci, takže som sa rozhodla, že pre vás spravím taký mini santorínsky vlog, kde môžeš vidieť najkrajšie miesta. Ako prvé vám ukážem mini mestečko, ktoré je najvyšším vrcholom Santorín. Píše sa to, že Imerovigli. No a ako sa to číta, to presne neviem. Imerovigli. Je to tak trošku taliansky. Ale pozrite na ten krásny výhľad, ktorý vám hneď ukážem. Tak, ideme toto mestečko preskúmať ešte ďalej. Akože to celkom vtipné, pretože ja nahrávam vlog v slovenčine na moju kameru a Peter za mnou nahráva vlog v angličtine na náš YouTube, takže môžete si to pozrieť podľa mňa v 2 jazykoch, keď chcete. Peter hovorí, že mám ísť tadiaľto, no tak ideme tadiaľto. Moje nové papučky, ktoré som si kúpila, inak kúpila som si ich v Zara Home. A sú krásne a dobre pohodlné. Pádík už sa nám rysuje. Dúfam, že ma dobre počujete, lebo ja, lenivá, som si nezobrala mikrofón, takže fučí. Ospravedlňujem sa všetkým divákom. Už natáča jeho vlog, ja si tu idem svoje. A v podstate nikdy ani necestujeme tak, že by sme si to užívali. Toto je non-stop práca. Ale tak nevadí. Zmrzka. Strašne krásne. Každý roh je pekný. Ja neviem, kde sa mám pozrieť skôr. Krásne. A vôbec nevieme, kam ideme. Iba tak ideme hore-dole. Hľadáme vraj nejaké schody, ktoré som povedala, že sa tam chcem odfotiť. Ja už si vôbec nepamätám, že sa chcem odfotiť na nejakých schodoch. Ale tak dúfam, že ak ich nájdeme, tak vám ich určite ukážem. A dúfam, že ja aj zakotvíme v nejakej reštike, pretože som extrémne... Ani by som nepovedala, skoro som padla, ani by som nepovedala, že hladná, len som taká nenásytná. A akože za náš retreat, za 5 dní som pribrala 2 kg, lebo Marianka nám tak varila, že konečná, ja neviem, či sa tu nejaká reštaurácia tomu vyrovná. Ale pôjdem sa pokúsiť nájsť nejaké dobré jedlo a mám extrémnu chuť na nejaký taký salty caramel cheesecake. Nikdy som to tu nevidela, ale dúfam, že niečo podobné nájdem. Schodíky sme našli, nie sme si istí, že či sú to oni. Ukázať ten výhľad. Famózny. Samozrejme, že ešte stále blúdime, ale vôbec nám to nevadí, pretože toto mestečko je tak krásne a nie sú tu skoro žiadni turisti. Fakt je tu málo ľudí. Videli sme aj svadbu. Teraz sme sa zastavili v takom mini obchodíku. Samozrejme, kola musí byť, ako inak. Tí, ktorí ma poznajú, závisláčka som. Akože Coca-Cola by mala mať so mnou spoluprácu. Ja by som bola ten najlepší influencer podľa mňa na slovenskom trhu. Tento vlog bude mať asi 100 hodín. Tak krásne, že ja normálne nedýcham. Môže byť jedno miesto tak krásne. Odpadnem. Už sme prišli na západ slniečka. Krásne, to musíte vidieť. Už zapadlo slniečko. A ja som našla to najkrajšie miesto na Santorini. Teraz ideme nájsť miesto, kde by sme sa išli napapať. Za nami je krásna reštika, ale je to full. Podľa mňa si musíte zajednať miesto do takejto reštaurácie s takýmto výhľadom minimálne 2 dní dopredu. Musíme už sedieť ani nikde tu s takýmto krásnym výhľadom. Kľudne možno budeme papať niekde po ceste, čo uvidíme autom, cestou na hotelík, lebo akože
Je toto krásne, ale tie reštiky sú tu plné. Určite sú extrémne predražené, ale horšie ako v tej OI, teda II, to asi nebude. Ceny sú také primerané, no. Čo by som vám povedala ohľadom cien možno, čo si pamätám, je, že kopčok zmrzliny tu stojí 3,50 a za také jedlo pre jednu osobu v reštike dáš 40-50 eur. A nájdeme teda miesto, kde by sme sa išli napapať dnes na večeru my. Zajtra už máme jedno miesto vyhľadnuté, to je OI, tam vás zoberiem za sebou tiež, nech to vidíte a pôjdeme na hotel a spinkať, lebo ráno sa chystáme ísť na Sunrise, a keďže Sunrise je o 6:00 a do OI nám to trvá autom cca 50 minút, tak budeme stávať asi o 4:00. Nachádzame sa v dedinke Akrotiri, to je dedinka alebo to mestečko, kde je aj náš hotel. A Peter akurát prezerá menučka v reštikách, rozhoduje sa, kam pôjdeme jesť. Pre mňa by to bola jasná voľba, palacinky za mnou. Ale dobre, nech si vyberie. Ja si palacinku pôjdem dať potom tak či tak. Vybral si niečo? Muži až ženy nevedia, čo chcú. A majú tiež pancake. Nakoniec sme skončili v reštaurácii, ktorá sa mi páčila, pretože majú tu všetko, čo aj Peter chcel papať a všetko, čo aj ja, takže idem vám ukázať, čo mám na tanieri. Slaný karamel, velikánska palacinka. Objednala som si toto, akože hranolky, no. Teda okoštovať, lebo vybrala som si špecifickú palacinku, taká nebola v menu, ale povedala som, že chcem palacinku s slaným karamelom a s jahodami. 5,5 z 10. Človek si zvykne na restrite na slaný karamel od Marianky. A potom dostane toto. Sklamaný, ale nevadí. Dobré ránko. Takže už sme na raňajkách. Sme si klasika kávičku s ovsnaným mliečkom. A tuto na tanieri mám nejaký sírček, nejaké domáce pečivo. A toto ani neviem, čo to je. V podstate náš ohaný jogurt. Po raňajkách sme išli naspäť na našu izbu, tvorili sme nejaký content, takže keď chcete, môžete si to pozrieť na našom cestovateľskom profile Old Souls. Večer sa chystáme do mestečka na večeru, ja medzi tým ešte nahrám lekciu jogy. Content sme už dotočili pri bazéne a vybrali sme sa do jednej veľmi známej reštaurácie, ktorá sa volá Panorama. Je tu veľmi pekný výhľad, ale tá reštaurácia sama o sebe má taký starodávny vibík, akože nejaká typická stará reštika, nie na Slovensku. Moja klasika, hranolky s kečupom a grécky šalát. Akože to jedlo je tu trošku predražené, je to tým, že proste máte pekný výhľad, napríklad tento šalát stál 10,50, hranolky nejakých 6 € a Peťo má súvlaky, kde mám 2 kusky mesa a stalo to nejakých 17. Takže nejako extra si nenapapame, ale tak aspoň nejaká posila, pretože potom sa idem posnažiť vám nahrať novú lekciu na jogi, že už mám úplne vymyslený flow, takže je to super. A teraz sa musíme rýchlo nachystať a ideme do OI, teda IA sa to číta, pretože máme buknutú jednu reštauráciu na večer, takže tam vás zoberieme s nami tiež, no a ideme spať. Toto tu v reštaurácii vyzerá, tu je výhľad a my v podstate teraz bývame niekde tuto. No idem na to, idem vám nahrať novú lekciu na jogič. Takže čoskoro si ju nájdete na stránke, pravdepodobne ešte skôr, než vydám von tento vlog, takže už tam určite je hodina, môžeš si ju so mnou zacvičiť a načerpať tú krásnu energiu zo Santorini. Hodina nahraná, trošku zo mňa leje, akože ak ste toto ešte necvičili na joguči, určite si to dajte, pretože podľa mňa to bola super lekcia
Takže určite sa vám bude páčiť. No a ja sa idem nachystať a ideme do mesta. Tak ja už som okúpená, ten bordel za mnou si vôbec nevšimajte, ale som vám chcela ukázať dnešný outfit. To bude takáto satínová sukňa, ktorú som si kúpila v Zare, aj s touto vestičkou. A dnes sa rýchlo namalovať, lebo nestíham. Tu na ísť parkovanie, to je akože katastrofa. Ale chvála Bohu sme konečne zaparkovali, už 40 minút meškáme do Reštiky. Takže snáď to bude v pohode, keď tam prídeme a budú nám stále držať stôl. No a tak teda bude tam. Dostavili sme sa na miesto, už sme v reštaurácii. Máme ten najlepší stôl v Reštike a tento brutálny výhľad tu za mnou, ja vám to ukážem. Sledujte ten stôl, to jedlo, vyzerá fantasticky a ten výhľad. No a už mi prišlo hlavné jedlo, tak to poďme spolu okoštovať. Sú tu tieto cestoviny s hrybíkmi a s truffle. Výborné. Včera sme mali otrasnú večeru a dneska obed, akože fancy reštiky, ale to jedlo nič moc, tak toto je brutál. A už sa nám aj trošku stmieva. Krásny výhľad z tejto reštaurácie. Sem musíte ísť. Výborné. Už sme vo Fire, hľadáme parkovanie. Je to tu crazy, všade milión ľudí, nedá sa tu nikde parkovať. Tu niekde už napravo by mala byť tá Sephora. Peter ma vysadil niekde, ja tu behám, ani neviem, kde tá Sephora je. Mám na GPS-ku, lebo ja som išla úplne niekade inokade, ale tak ukážem vám, ako to tu teda v tomto mestečku vyzerá. Je tu strašne veľa rôznych obchodíkov, čo som vôbec nečakala, pretože zvonku z tej hlavnej ulice to tak vôbec nie je vidno. Všade tu hrá nahlas hudba, ako počujete. V Sephore som si kúpila iba ceruzku na obočie a takú tú kefičku na vyčesávanie, pretože z Huda Beauty tie ceruzky, ktoré používam na pery, boli vypredané, takže to si musím kúpiť niekde inde. No a teraz idem nájsť Petra, dúfam, že je stále na tom istom mieste a utekáme na hotel. Tu ma čaká, bože, to je najlepší manžel na svete. On nikdy na nič nepindá. Ahoj! Tak, dobré ráno. Máme ďalší krásny deň, je 6:15, my sme akurát prišli do Oje, práve vyšlo slnko. Teda máme asi 3 spoty, ktoré chceme fotiť dneska, takže zaberiem vás tam so mnou. Takto vyzerá Oja o 6:15 ráno. Nikto nikde, iba fotografi, content creatory, influenceri. Ideme na to. Prvú location už máme dofotenú s týmto nádherným výhľadom na tejto kopuli. Akože toto je špecifická fotka pre Santorini a na toto miesto sa teda nedostanete len tak, potrebujete tu byť ubytovaný, volá sa to, že Erenia Suites, takže ak by náhodou niekto išiel na Santorini a chcete si tu urobiť fotku, tak toto je tu miesto, kde chcete bývať. Takže každá location nám trvá odfotiť asi tak hodinu a je 7:30 a uličky Oje sú už celkom plné. Teraz ideme k tomu takému oranžovému domčeku a myslím si, že tam bude dobrá rada, ale tak uvidíme. 7:30 ráno.
Práve sa nachádzame na hrade Oja. A takýto je stadiaľto výhľad. Dole je nejaký prístav. Sú hradby. Výhľady. Práve sme zaparkovali v takej malej dedinke, ktorá je asi 10 minút autom od Oji a volá sa Finikia. A máme tu zabukované miesto na raňajky, pretože sme našli veľmi milý podnik, kam by sme sa chceli ísť dneska napapať. Takže tam šlapeme. No a zoberiem vás s vami. Je to tu veľmi milé. Akože všade je to tu veľmi krásne, veľmi podobné, ale tu nevidíte ani živú dušu. Také je to tu krásne celé. Nikde nikoho. Iba ja. Peter je neviem kde. Natáča vlog. A ja tu toto sama v tejto dedinke. Už sme prišli do tej reštaurácie, alebo teda taverničky, kde máme raňajky. Ja vám toto ukážem, už možno za mnou vidíte, aké je to také typické grécke, je to veľmi pekné. A máme rezervovaný tento stolík. Už nám prišlo jedlo. Všetko vám to ešte lepšie ukážem. Máme typickú grécku kuchyňu. No dobre, ten avokádový toastík nie je až tak typický, ale sledujte tento bagel, akože toto je moja ruka. Takže viete si predstavíte typické bagely asi takto veľké niekde v New Yorku. Toto je proste crazy, to je úplne, že keď to priniesli, sme boli úplne, že wow. A toto sa prosím pekne volá strappačáda. Sú to miešané vajíčka s feta sírom a s rajčinami, ešte niečo vyzerá, že je asi vnútri. Takže toto si ideme teraz užiť. Asi prasknem. Čokoláda, med a tahín. Palacinky. Tahín mi nechutilo, lebo to nebolo vôbec usladené. S medom klasika. Sladké, nič nepokazíš. No samozrejme, mne najviac chutí tá je čokoláda. Mytelka musí byť. Ja už nevládzem. Život content creatorov. Od vás sme niekde zaparkovali a teraz si mením outfit, lebo však neviem hádať celý deň behať v tom istom, takže šaty dole. Že idem sa prezliecť a ideme do Pyrgosu, alebo Pyrgos, alebo ak sa to číta, Pyrgos maybe, neviem. Už šlápeme do kopca. Klasika, Santorini. Moja kondička išla za týždeň dolu vodou. Ten gombík musíme si rozopnúť. Sleduj. Proste prasknú mi gate. Toto Grécko je tak krásne. Obehli sme celý Pyrgos do kolíčka. Vyšlapali asi 1000 schodov, lebo sme hľadali jedno miesto, ktoré sme nevedeli, ako sa volá, ale už vieme, volá sa to Penelope a je to krásna kaviarnička, reštaurácia s tým najlepším výhľadom, tak poďme tam spoločne. Vonku je totálny hit, keď beháte takto iba po mestečku. Takže teraz nám priniesli vodičku, chvála Bohu. A ja som si uvedomila, že som sa zabudla nakrémovať, keď sme ráno rýchlo išli z domu, lebo však po 5 ráno mi to vôbec nenapadne, že sa mám skrémovať, keď vonku je ešte tma. Ale našla som si v taške tento stick, ktorý som si kúpila presne na takéto emergency prípady, lebo normálne používam Babor, ale chcela som vyskúšať túto korejskú kozmetiku. Trošku sa mi to tu nejako rozpučilo.
Takže keď máte špinavé ruky a ste kdekoľvek, tak si môžete takto iba na seba dať SPF-ko. V Birgosu sme sa vrátili naspäť na hotel. Dala som si taký polhodinový nap, lebo som bola extrémne unavená. A potom som si dala hranolky a kolu, samozrejme. Teraz ma Peťo vytiahol, že sa chce ísť pozrieť na nejakú Red Beach. Akože Santorini same o sebe nie sú destináciou, kde idete proste dovolenkovať na pláž. Skôr by som povedala, že je to o tých mestečkách. Ale tak sú tu dve také famous beaches a jedna z nich je táto Red Beach. Tak poďme sa tam spoločne pozrieť. Po tom, ako zastavíte na parkovisku, musíte ešte chvíľku tuto takto šlápať do kopca. Neviem, ako dlho to bude trvať. Podľa mňa to bude nejakých 100 metrov možno a potom sa tam dostaneme. Takýto je tu povrch, ktorý musíte vyšlápať. Takto vyzerá tá cesta. Tu už sú odparkované lode. Takže takto to vyzerá. Akože takúto pláž som ešte v živote nevidela. Sorry za ten vietor, zase nemám mikrofón, of course. Krásne, wow. Práve sme zaparkovali vo Fíre na takom miestnom parkovisku, ktoré je zadarmo. Pozrite, aké zlatonky lávinko tu je. Už mi chýba moja čárlinka. Ešte, že o 2 dní už budeme doma. Nech sa môžem mojkať s tým mojim plišákom. No a Peter tvrdí, že ideme teraz šlapať 2 kilometre hore. Akože veľmi sa mi chce po dnešnom dni. Dostávame do centra. Vo Fíre je fakt cítiť taký dovolenkový vibík, pretože idete takými úzkými uličkami, všade je milión obchodíkov, milión reštík, že zatiaľ, akože bolo to tak aj v tej II, ale OJA po slovensky, po našom, ale nejak sa to číta IA, tak ale toto je stále také trošku iné a páči sa mi to, je tu milión krásnych obchodov a vecí, všetko by som si kúpila, ale ideme to ešte pobehať dookola a zatiaľ kúknem, čo kde majú a keď si niečo náhodou kúpim, tak vám to určite ukážem. Tak už sme tak v polke cesty, ako vidíte tieto schody, tak oni idú až úplne že dole takým cikcakom, pretože tieto výletné lode, čo tu sú, tak oni tu kotvia tými malinkými loďkami, nosia turistov tam do toho prístavu a stadiaľ idú peši až hore. A to my sme v polke. My sme prišli stadiaľ niekde z konca, takže tá naša cesta nie je až taká katastrofálna. Ale toto šlápať, to je teda záhul. Už vidím tam úplne dole, neviem, či to vidíte na videu, idú somáriky. Ľudia na tých somárikoch idú. Takže, no, zaujímavé. Teraz idem myslou príbeh, ktorý mi hovorila moja babka, ako tu s dedom boli kedysi veľmi dávno, ako šlápali tieto schody. A to je také krásne, že ja idem po tých istých schodoch, ako oni išli kedysi. Dole aj hore viete ísť s touto lanovkou, takže kto nechce šlapať dole z lode, môže sa vyviesť hore a tu sa zastavíš. Mne po tej dnešnej prežieračke je celkom vyhovuje, že musíme šlápať, lebo to, čo sme tu my už pojedli na tomto Santorini, to nemá obdobie. Tu môžete vidieť tú cestičku, ako ide hore, o ktorej som vám vravela, keď sme boli niekde tu. Kvôli týmto 3 zvonom sme sem šlápali. Keď už sme tu, tak si dáme little outfit check. Tak sme si to obišli aj z vrchnej strany. Nech viete, ako teda vyzerá táto hlavná ikona Fíry. No, a už Peter so mnou shoppinguje. Takže po dlhých prechádzkach, nič tak extra som si nekúpila, iba jednu taštičku. Si dáme túto večeru, ja mám s halumi sírom, Peter má asi kebab. A potom pôjdeme naspäť na hotelík a spinkať. Zajtra máme posledný deň a bude výnimočný, tak vás zoberieme s nami. Toto jedlo je úplne úžasné.
A neviem, či to máte aj vy tak, ale väčšinou, ja si pamätám, odkedy som bola mladá, že vždy na dovolenke, posledný deň alebo predposledný som spoznala možno nejakých nových ľudí a vždy som si povedala, že to prečo sme sa nemohli poznať už celú dovolenku, vždy na konci prídem na to najlepšie niekde, na najlepšiu reštiku, na najlepšiu pláž, na najlepších ľudí, alebo proste, že sa stane niečo, keď už odchádzam. A tak je to presne teraz s týmto pita chlebom, ktorý je v podstate ako taký vegetariánsky kebab, lebo tam mám grillované halumy. Je to úplne úžasné a stalo to asi 5 €. Kdežto doteraz sme chodili do fancy reštík, kde sme sa vôbec dobre nenajedli a za osobu ste tam nechali proste, ja neviem, 30 €, 40, 50. Takže, no aspoň vieme na budúce a ja vám to miesto volá sa, že Pitagram. Je to vo Fire, takže keby náhodou toto tu nájdete. Dobré ráno, toto je naše posledné ráno a posledný deň na Santorini. Dneska máme teda náš posledný deň na Santorini. Momentálne sme mali mať úplne iný program. Mali sme ísť na privátnu jachtu a pláviť sa okolo ostrova celé po obede, lebo let máme až večer, ale bohužiaľ za 5:12 mi písal majiteľ tej lode, že to musí zrušiť, pretože sa im niečo vo vrtuli včera zaseklo a nevedia to zatiaľ opraviť. Takže sme si vytvorili plán B a nachádzame sa teda v dedinke, ktorá sa volá Megalochori. Píše sa to Megalochori. A je to veľmi, veľmi malá dedinka, tak iba prejdeme dookola a potom neviem. A tu sa dostávame k tej hlavnej atrakcii tejto dedinky, čo je týchto 6 zvonov. Hneď tu vedľa je taký obchodík, kde majú všetky veci vyrobené z korku, takže ak sem niekedy pôjdete, choďte sa tam pozrieť, možno sa vám tam niečo bude páčiť, je to veľmi zaujímavé. Náš trip na Santorini sa končí. Dneska sme sa presunuli z toho nášho hotelíka do tej vilky, kde sme s babami boli na našom yoga retrite. Ja som tam pre vás natočila ešte nejaké videjka na pilates a urobila som nejaké fotky na moju web stránku. No a teraz už sme na letisku. Letí nám to za nejaké 2,5 hodiny, takže si ideme odbaviť batožinu a letíme domov. Takže ak ste si užili tento vlog, budem veľmi rada, ak mi dáte subscribe, teda odberanie kanála, možno mi niečo okomentujete alebo lajknete video a vidíme sa pri ďalšom vlogu.